Ďalšie správy DTLO sú už na webe a vy ich práve pozeráte. Maťo, ty si kapitánom florbalového družstva. Aké zápasy ste v poslednej dobe hrali a aké boli vaše úspechy? Tak minulý, no tento mesiac sme sa zúčastnili prvýkrát na okresnej florbalovej lige, v ktorej sme nastúpili proti družstvu Likavka. Čakali sme to, že bude vyrovnaný zápas, aj sa to potvrdilo. Po prvom polčase bolo 2-2, ale v druhom polčase sme už súpera k ničomu nepustili a tak skončilo 7-3. 21.10. sme sa zúčastnili obvodného kola v Excel Football Cup, v ktorom sme nastúpili proti družstva Liptovské Revúce a Slačno. Proti Liptovským Revúciam sme odohrali s výsledkom 13-4 a proti Slačnu 6-3. Gratulujem vám za vaše úspechy. Pre televíziu do toho Martina Chmelová. Dnes trocha netradične vyhodnocujeme súťaž, do ktorej sa nám zapojilo rekordne veľa účastníkov. Tak všetkým držím palce a začíname. Vyhodnotení sú Diana Bodorová, Miroslav Pustarčík, Dávid Dubovský, Adam Hlubočan a posledný, Paola Mišná. Ďalšia súťažná otázka zní. Napíšte 5 mien našich florbalistov z Liptovskej osady. Odpovede dávajte Euke Vierikovej, Veronike Magušinovej a Julii Magušinovej. Ešte neodchádzajte! Nasledujú reportáže! Dnes sa porozprávame s našim najaktívnejším divákom René Beláčkom. Ahoj René. Ahoj Mata. Ako často sleduješ našu televíziu? Vašu televíziu sledujem raz za týždeň. Aký program sa ti na nej najviac páči? Programy sa mi páčia film pre Tucha a najnovšie správy do toho. Chcel by si si takedy zahrať na našom filme a vystupovať v našich správach? Rád, chcel by som, ale chodím do klubu. Tak na budúci podľa ti srdečne pozývame do našeho štúdia, aby si si ho prehliadol. Áno, prídem. Pre televíziu DTLO Martina Chmelová. Aký má pre teba význam film Posolstvo? Pre mňa a pre celé DTLO má film Posolstvo veľký význam z toho dôvodu, že je to vlastne náš prvý taký väčší film, ktorý sme dokázali natočiť a dokázali sme implantovať do tohto filmu myšlienku o ľudskom dobre, ktoré sa v každom filme nemusí podariť a najviac túto myšlienku vystihoval záver, ktorý je veľmi podarený podľa mňa. Aká bola na súťaži konkurencia? Tak na súťaži nás vybrali vlastne spomedzi tisícky súťažiacich, čo sme mali pomerne dobré šťastie, že nás tam vybrali a takú zaujímavosť, túto cenu, asi špeciálnu cenu, ktorá je väčšia, lepšia ako prvá cena, nám odozdávala pani Radičová, takže sme veľmi šťastní. Dnešné správy, pozerajte.